Milí poslucháči, vítame vás pri prvom vysielaní na Zlatých vlnách. Minulý školský rok sa na našej škole začala rozvíjať myšlienka o možnosti školských podcastov, ktoré by sprostredkovávali život na našej škole, prinášali informácie o aktuálnych podujatiach v online priestore. Tento školský rok sa myšlienka stala realitou, keď občianske združenie rodičov a priateľov 6. základnej školy finančne zadotovalo technické vybavenie potrebné na tvorbu školských relácií. A tak tento školský rok na našej škole začíname prvýkrát s vysielaním relácie pod názvom Na Zlatých vlnách. Dovoľte, aby sme sa vám predstavili. Ja som Sebastian a dnes mám rolu moderátora. Dovoľte sa predstaviť aj mne. Ja som Filip a dostal som rolu kameramana. Ja som Šimon a mojou úlohou je zariadiť hladký priebeh prvej relácie. Naše vysielanie je vo svojom prvom roku života. Postupne sa rodí jeho podoba. Učí sa nové veci, zvyká si na našu školu, prostredie a učiteľov. Rovnako ako naši prváci. Preto sú to práve oni, koho sme sa rozhodli osloviť na krátky rozhovor do prvej časti našej relácie Na Zlatých vlnách. Ahojte, predstavte sa nám a pochváľte sa nám, z ktorej ste triedy. Ja som Jakub Reinprecht z prvej B. Ja som Tomáš Hrabovský z prvej B. Prvá C. Najlepší žiak. Prvá B. Z ktorej triedy si? Z prvej B. A ty? Z prvej C. Ninka Jombíková. Prvá D. Ninka Kaštielová, prvá A. Kúbko Molec, prvá A. Filipko Ostrihoň, prvá D. Už ste prváci 2,5 mesiaca, ale aké boli vaše prvé pocity, keď ste vošli do školy 2. septembra a na čo ste sa najviac tešili? Boli aj veci, z ktorých ste mali strach? Nie. Áno, A z čoho si sa bál? že budeme mať zlú známku. Ako ste si zvykli na školský režim? Čo všetko ste sa stihli zatiaľ naučiť? Najskôr sme sa učili vlastne nič, ten sme boli prvý deň, potom sme dostali šlabikáre, potom sme už boli postupejší, to sme dostali dvojku, matematiku sme tiež ešte dostali. Mne sa páči škole a som sa stihla naučiť čítať. Mne sa tiež páči škole, lebo som sa tiež stihla načítať. A ja som sa naučila hneď čítať. Ja som už vedel čítať. A aký máte názor na pani učiteľky? Ako sa k vám správali? Naša učiteľka je najmilejšia zo všetkých asi tried, lebo je milá na nás. A ako sa volá pani učiteľka, vieš? Janka Šmídová. Naša je tiež veľmi milá. Volá sa Iveta Bálková. Naša je tiež veľmi milá, Ivetka Bálková. Akých máte spolužiakov? Dobrých. Dobrý. Vychádzate spolu? Áno. To je výborné. Ktoré predmety máte najradšej? Slovenčinu? Keď som veľmi dobrá výtvarku, tak ja mám výtvarnú rada. Veľmi. Výtvarnú a matematiku. Výtvarnú matiku a slovenčinu. Chodíte aj do školského klubu? Tam zvyknete ako aktivity robiť. Najskôr vlastne aktivity sme robili hneď včera, že sme upratovali našu skriňu, vieš. My si vyrábame veci a predvčerom sme vyrábali jedlo pre vtáčikov. My sme sa hrali s Ivankou a s Máškou, že s tým, neviem ako sa to volá, a tam napíšeš čísla a tam potom napíšeš, čo máš urobiť a keď číslo si vyberáš, tak to dopočítaš a keď druhé číslo si vyberáš, tak to už čítaš a to musíš urobiť. Keď chodila k nám pani praktikantky, no tak sme si všeličo vyrábali, aj sme chodili sa vonku hrať s nimi. Počuli sme, že ste už nielen prváci, ale že už ste boli aj pasovaní žiaci našej školy. Porozprávajte nám, ako prebehlo pasovanie a čo sa vám najviac na tom pasovaní páčilo. Najviac sa nám páčilo, ako tam bol pán riaditeľ a že sme ho prváčili. Mne sa najviac páčilo, ako bol riaditeľ a ako nás pasoval. Na záver by ste nám mohli niečo prečítať zo šlabikára, aby sme počuli, ako vám to ide. Súhlasíte? Áno.
Tak prečítajte. Mama má knihu, mama má kabelku, mama noviny. Sima má hrušku. Sima ananás. Tak toto boli naši šikovní najmenší prváci. Hubs má jablko. Hubs má autíčko. Chlapček má kolobežku. Chlapček má basketbalku. Sima má hrušku. Hubs má psa. Damian má kolobežku. Má. Sa. Má. Mi. Sa. Sa. Mi. Sám. Ma. Má.